No, także czekamy na pana doktora, już o chwilku by miał dorazić. No, no, już trzeba mu otworzyć drzwi. No, już są tu. Dobry wieczór. Dobry wieczór, panie. Kto jest tu pacjent? Ja. Wy, pani? Ja. Bo powiecie mi, co wam jest. Lebo ponawiam się. Ja wam powiem, ja wam wyswetlim, pan doktor, że co mi je, taki problem mam. Nikt mi nie wie pomoc, żadny doktor, tak ufam, że wy mi pomożecie. Ale co wam je, pani, co? Nie mam chuć. Ja nie macie chuć? Nie. Ja wam pomożę. Dobre. Ale to chodzimy sa. No. Kiedy wam pomożę. Tak, vy mi dáte 50 eur. A keď ja vám nepomôžem, ja vám dám 100 eur. Dobre. Dobre? Dobre, pán doktor. Pani sestrička, doneste mi pomocku. No, takže chuť nemáte, hej? Nemám. Môžete ochutnať toto. Toto? Hej. Ochutnajte. Mám to ochutnať? Ochutnajte, áno. Fúj, však to je hovno, pán doktor. To čo ste mi dali. Fúj. Takže mi potom cítite chuť už. Ja som vám pomohol. Keď vy cítite, že to je hovno, no tak poprosím pentangelu. Máte mi zmeniť, pán doktor. Ani tu nemám. To chce. Toto mojo. Dajte 50 eur. Jo, jaký ste. Jak žiť. No. Ale pán doktor, ja mám ešte jeden problém. Pán doktor, ja mám ešte jeden problém. Jaký? Nie vidím dobre. Nie vidíte? Nie. No. Tak to keď nevidíte dobre. Nevidím. Tak ja vám potom musím teraz stovku dať, bo ja vám s tým nepomôžem. Pán doktor, ale však vy ste mi zobral peniaze. Koľko? Ta 50 eur. Takže už som vás vyliečil. Jo. Už vidíte? Vidím. Nie? No. To dajte 100. Je? Nie len 50, len 50. Dobre, nechcem vás oklamať. Dobre, pán doktor. Pán doktor, ešte jeden problém mám. No jaký? Som zabudlivá, nepamätám si nič. Ale čo nepamätáte? Ja vôbec nič si nepamätám. Že kedy ste išla, kedy ste prišla. Hej. Aj kde ste bola. Hej, nič nepamätáte? Nepamätám si nič. Dobre. Počkajte. Pán doktor, však toto ste mi dali. No a? No a čo mi dávate zase? Tak potom sebe už pamätáte. Dajte penieži ešte. No. Ta šícky odo mne berete. A však som vás vyliečil. Aj pamätáte sebe, co som vám dával, aj šícko. A co chcete? No tam vy ste. No.